Ahojte, kým sa tu nepripravená pani pripraví fejkovo, aby ste videli realitu. Nepripravená tu sedí. Čaute. Ja som pripravená, len sa mi zamkol, som to povedala, zalogovala. Zamkol sa mi tablet. A dneska sme také zafarebné. Tak by som to povedala. Farebné sú tvoje vlasy. Ale sme tematické. No dobre, no. Dobre. Môžeme to tak zobrať. Dneska tu sme za čierne ženy. Že sme iba za čierne. Ja som také Čierne vápno ženy. oblečená v čiernom. No veď tak. Takže áno, sme tu za... S prižmúreným očkom jedným druhým. Sme tu za čierne ženy dneska, pretože ako ste si všimli podľa názvu videa, dneska sa budeme venovať osobnosti. To sme už dlho nemali. Dlho sme tu nemali osobnosť, v pravidelných intervaloch sa k osobnostiam vraciame. Respektíve máme aký taký zoznam ľudí, ktorým sa chceme venovať. Ak by ste poznali, to už sme myslím, že aj niekedy v minulosti hovorili, ak by ste mali tipy na niekoho, aký má bicák, čekuj ten bicák. Či čo to je? To si nám výražka vyhodila. Tieň. Tak nám dajte vedieť o človeku, ktorý mal, dajme tomu, že ťažké detstvo, alebo si prežil nejaké ťažké obdobie svojho života. Nepoznačilo ho to natoľko, aby sa nestal úspešným, alebo proste niečo nedokázal. Tak. Mali sme zatiaľ väčšinou ľudí, ktorí boli, dajme tomu, v tom showbiznise, alebo teda v medicíne. Áno, lebo sme mali Janského. Nie, ja pozerám, že mne tu prepísalo nejaké slovo a teraz to slovo je UNNNBH. Takže pozerám, že to bude isto nejaké africké slovo. Čo to je? Ak niekto viete po africky, alebo čo si tam poprepisovalo, ty by si mala kúpiť papier a pero a nepoužívať tablet. Fúr tam, čo si štikáš. Očividne nie som na túto elektroniku asi vhodná. No a ešte som chcela dokončiť vetu skôr, ako si povedala svoje UNNBH, či čo to tam bolo, áno. Že väčšinou tvrdíme, teda väčšinou sa priznáme k tomu, že sme netušili o tých ľuďoch, že také detstvo mali. Teraz budem veľmi zlá, ale ja som netušila, že takýto človek vôbec žil. Áno. Pretože meno Catherine Johnson mi nehovorí, že vôbec nič. A si myslím, že strašne veľa ľuďom nebude nič iba hovoriť. tá kozmetika Johnson & Johnson, to sme sa zhodli. Áno, alebo Catherine Zeta-Jones, ale to nie je ona. Ale to je niekto úplne iný. Takže prvýkrát tu máme človeka, konkrétne ženu, ktorá... Ja neviem, ako to mám vlastne povedať, lebo to je naozaj... Tak s napätím čakala, čo z teba vypadne. No ja som sa zamyslela, že ako ju popísať, pretože ešte sme tu nemali takú osobu. Naozaj, ktorá sa tak presadila, aj napriek tomu, že teda bola čierna, presadila sa v mužskom svete. OK, keď to berieš takto, tak OK. Veľmi ťažké. Nič, musíš mať kryt, pretože... Ona tam furt, čo si štíká. Ale ja mám režim čítania. No ale tvoj tablet, ty kúp si, normálne, ja pozri, 10 častí neskôr, tuto ľudská bude mať papier a pero a bude si tu vyškrtávať, že to som povedala, to som povedala. A čo? Nie, to bude lepšie. Old school, presne ty tak. Ty tu štíkaš, neviem čím, proste vlasom tam čo si štikneš a už nevieš, čo teda máš tam napísané. Či čo to tam bolo. No, nevadí, ja to dám tou improvizáciou. Keď hlavne o tej pani sme nevedeli, že nič. Ale to bude improvizácia. Ja som si načítala, už budem vedieť. No, ale ja som ti chcela skočiť do reči s tým, že Goggins, dajme tomu, ešte to tiež mal podobné. Tým, že bol tiež Afroameričan v tej istej dobe. Ale áno, nepresadil sa, že v čisto nejakom ženskom varení fielde. napríklad, alebo čo? Čo? Varení. Počula. Párenie. Ženské párenie je špeciálne odvetvie niečoho. Neviem čoho, ale je isto. No vidíš, akože áno, ale ja by som skôr prihľadla na to, že naozaj to bolo silno mužská doména. No dobre, mali sme tu Barbaru Streisand a tá bola predsa len herectvo a scenaristika. A v tej dobe tiež akože to bolo také ťažšie, takže ale si toto takto, je proste, že extrém. Celkovo v tých rokoch, ja neviem, 50 rokov dozadu, už teraz vlastne viac, už to je pre Boha je 2020, takže už je to tých 70 rokov dozadu, ženy boli celkovo, to mali ťažké asi vo väčšine odvetví, pokiaľ neberieme odvetvie starostlivosť o domácnosť a o deti. Hej, takže asi každá jedna, ktorá v tej dobe niečo dokázala, tak to mala ťažké.
Takže už si myslím, že sme to dosť uviedli, môžeme sa teraz pustiť do nej. Do nej. Ideme skúsiť a do nej teda, do hrbane. Čo? Do hrbane. To je čo? To je nejaký film? Nie. Neviem. Co si vymyslela? Hrbania, nie je hrbania? Nie. Hrbatá žena. No ja viem, ale že je to akože konkrétny, ale Nie. to je nejaká fráza z filmu veľmi vtipná. Nepozerám filmy, takže. Dobre. No, takže ja to mám tak akože chronologicky. Viem prečo, pretože sa hovorilo kašli na ňu na hrbaniu. No. Aha. To som tiež úplne mimo. Chronologicky, hej, od narodenia až po smrť. Dajme si to opačne. Už som urobila spoiler, teda, že pani zomrela. Môžeme to urobiť aj opačne, to by bolo zaujímavé. To je nečakané. Nevideli ste. Pani zomrela. No. Takže, Katherine Johnson sa narodila v roku 1918. 26. augusta 1918 vo White Sulphur Springs, západná Virginia, USA, Američanka. Aha. A rodné meno mala Catherine Coleman. A ty tam nemáš ešte to jedno, to keď som videla, to som odpadla. To bolo nejaká africká? Kreola. No, Kreola Catherine Coleman. A neviem, prečo mi tá kreola extrémne pripomína pán Kreola. Pán Kreola Forte? Teraz pani, ktorú by sme mali obdivovať, no totálne... Ale neviem, že mi to pripomínal, keď som to čítala, tak prvé, čo mi napadlo, bol pán Kreolan. Ja, mne zase napadli tí kreoli, čo sme sa učili na dejepise, tí kedysi ľudia. No tak to si vôbec teda neurazila. Tak ale vždy lepšie ako liek. Prečo? Pomáha ľuďom. Vždy lepšie, že som ju prirovnala k nejakému človeku, ako ty si ju prirovnala k lieku. Pomáha. Teda jej meno. No ale tak všetci, ale respektíve väčšia časť sveta ju pozná pod menom Katherine Johnson. Áno. Potom máme ďalej, že vzdelanie. Ja mám ešte, že bola najmladšou zo 4 detí. Mm-hmm. Rodičia boli učiteľka, teda mama, a otec bol robotník a taký handyman. Takže, čiže basic. Bežná rodina, si myslím, že nič výnimočné, že by oplývali nejak bohatstvo, tam ešte keď v tej dobe boli Afroameričania. Catherine už ako malé dieťa prejavovala výnimočné matematické nadanie. V 10 rokoch už chodila na strednú školu, čo bolo veľmi nezvyčajné, najmä na afroamerické dievča v tej dobe. Ja som sa chcela dočítať, alebo snažila som sa vyzistiť, že v koľkých rokoch chodili vtedy ľudia na strednú školu, pretože dneska je to podstatne neskôr ako v 10 rokoch. Takže nedozvedela som sa, že kedy chodia. No takto, ono to bolo tak, že tam, kde vlastne oni žili, tak tie afroamerické deti mohli študovať len do 8. triedy, takže ich mama vlastne im chcela zabezpečiť vzdelanie, tak sa presťahovali do tej západnej, alebo teda proste presťahovali niekde inde, kde mohli tie ich deti začať chodiť do inštitútu v západnej Virginii. To si išla povedať? Dneska mám zase artikuláč tú zanitku. V západnej Virginii. A tento inštitút bol v areáli štátnej vysokej školy. A ona, keďže bola tak extrémne nadaná, tak už v 10 začala chodiť na tú strednú školu, ktorá tam tiež bola, a potom vlastne následne na tú výšku. A na strednú školu sa chodí tak v 14. No, veď čo to? V 14-15, takže v podstate ona... tam písali, že o 2 roky ako keby preskočila, takže neviem, či vtedy sa chodilo v 12 možno. No, ale ja som sa dočítala, že o 2 grades, akože 2 ročníky, alebo 2 stupne, že preskočila. Takže vlastne to nebolo nezvyčajné pre afroamerické dieťa, ale bolo to nezvyčajné pre dieťa. Akékoľvek dieťa. No, áno. Dievča. Vo veku 15 rokov teda ukončuje tú strednú školu a potom ukončuje aj štúdium na West Virginia State College, kde získala bakalársky titul z matematiky a francúzštiny a študovala pod vedením významného matematikára doktora Williama Schifferina Claytora. A ja mám ešte poznačené, že bola jednou z prvých 3 černošských ľudí, alebo teda Afroameričanov, ktorých prijali na toto postgraduálne štúdium. Takže a v 18 ho skončila. V 18 vlastne skončila vysokú školu. A už musíš ísť robiť. Čiže mala nábeh takých dobrých 5-6 rokov. Pekne na prd.
oproti ostatným. Keď teraz skončíš výšku, naťahuješ ju, jak sa dá, v 26, aby si čo najdlhšie bol na intráku a užíval si. V 26 ešte, Peťo, to skončíš aj možno normálne. Keď to fakt, že naťahuješ, tak môžeš do 30 študovať. Veď dobre, ale zase nebudeš každý druhý rok tam vynechávať, môžeš. Každý rok si zopakuješ. Ale si zober, že v 18, a teraz v 19, idete do roboty. Tak ale ju to baví. No, ja som aj sa dočítala, že ona už od malička, že ona počítala všetko. Že ona počítala riady, ona počítala kroky. Ona počítala so všetkým. So všetkým počítala, všetko spočítala. Čiže ona tie čísla milovala. Ano. Takže pre ňu to podľa mňa nebolo trest. Následne, ako sme vraveli, bohužiaľ musela ísť do roboty. Teda ja hovorím, že bohužiaľ musela ísť do roboty. Ona bola asi šťastná. Krátko pracovala ako učiteľka matematiky. Vyučovala na afroamerických školách v tej západnej Virgínii. A vydala sa za Jamesa Francisa Johnsona, teda od neho získala to meno Johnson a mala s ním 3 dcery. Získala meno. Áno. Získala meno. Najprv získala titul a potom získala aj meno. Ale stále sa volala Kreola. Zase mi napadol pán Kreolan. No, pán Kreolan. K tomuto máš niečo? Nie, ja mám rovno, že začala pracovať v tej... A v 53. Sa mi to nechce vyrátať, v 1937. skončila štúdium toho bakalárskeho titulu a v 53. nastúpila do, ja mám poznačené, že NACA. Áno, to bol predchodca NACY. Áno. Čiže v roku 1953 nastúpila do NACA, National Advisory Committee for Aeronautics. Vtedy to tak sa volalo, čo bol predchodca NASA. Začala pracovať ako počtárka a oni ich volali human computer, čiže ľudské počítače. Ona vlastne robila ručné výpočty pre letové trajektórie. Čo ja si neviem predstaviť, ja som si to potom zisťovala, že čo to je, ak budeme mať čas, tak to skúsim trošku viac objasniť, lebo akože pre mňa to bolo, že čo? A máš pocit, že keď to budeš ty hovoriť, že to objasníš? Úplne. Nechcem ťa, nechcem ťa uražať, ale... Alebo sa spýtajte Google alebo na YouTube niekoho proste, lebo naozaj to bolo, že 5 rokov neskôr, potom sa už tá NASA pretransformovala na NASA, čiže už začala robiť pre NASU. A Katherine Johnson sa stala súčasťou oddelenia pre letovú výpočtovú analýzu. A bola jednou z mála afroamerických žien, ktoré mali túto možnosť. Čepecka. No, a aby to neznelo len tak, že a čo teraz, že prečo sme si ju tu vôbec vybrali, tak keď nastúpila do tej NACY, to znie divne, NACA proste, tak to bolo v období vlastne ešte, keď bola vo veľkom segregácia. Takže oni, tie ženy, ktoré tam pracovali ako tie ľudské počítače, tak pracovali v osobitnej budove. Nazývali sa, že The West Computers. A mali vlastnú... Čiže akože západné počítače, alebo tie západné ľudské počítače si myslím? Mali vlastnú jedáleň, mali vlastné záchody, mali vlastný vchod. Nemohli chodiť s tými bielými ľuďmi, hej, zároveň. A tie záchody, ja som tam potom našla, že sa v jednom interviu ona vyjadrila, alebo teda rozhovore, že ona nejakú dobu ani nevedela, že existujú nejaké čierne a biele záchody a dlho chodila na tie biele, až keď mi nikto nepovedal, že tam nesmie a že má chodiť do tých svojich, ktoré boli 800 metrov vzdialené od tých bielých. Takže to si mám dopredu rozmyslieť, že kedy asi sa mi bude dať ísť na záchod. Áno, musíš to, keď už vypočítavaš letové trajektórie. Aha, takže takto oni chceli. Musíš vypočítať aj svoje trajektórie orgánové. Letové tiež. Áno, doslova. Doletové. No, takže áno, oni s tým asi počítali. Doslova. Oni možno chceli eliminovať, že keď nevieš vypočítať toto, tak tu nemáš čo robiť. Áno. Takže to bol taký... tam nestali rady. No to isto nie, lebo kým tam prídeš, tak to ťa aj prejde. Si povieš, že tak už vydržím. Alebo ten rad by bol úplne zanedbateľný, keďže to je 800 metrov. Alebo to možno po ceste pustíš, že už povieš vlastne, že už nepotrebuješ. Toto. No, takže toto bol len taký ako len tá vsúka taká, že čo vlastne prečo by si zaslúžila nejaký ten obdiv a podobne, pretože poprvé bola Afroameričanka, bola to žena v totálne mužskom poli. Ženy, ja keď som si to potom googlila, že čo vlastne tá segregácia obnášala všetko, tak čo som už hovorila, že áno, že mali vlastné toalety, jedáleň a vstupy, ktoré boli fyzicky oddelené od bielých zamestnancov
a mali obmedzený prístup k informáciám a meetingom, čiže ako afroamerická žena nemala automatický prístup k meetingom, kde sa robili dôležité rozhodnutia, ale ona si napriek tomu presadila miesto pri týchto stoloch a opakovane kládla otázku, že proste prečo nie a tak, aby priniesla ten svoj pohľad a trvala na tom proste, že právo má byť tam, kde sa rozhoduje o práci, ktorú ona sama počíta. Teda, že má právo byť tam tak. Lebo akože príde mi hrozne nelogické, že ty máš niečo vypočítať, ale na meetingu, ktorý s tým súvisí, tak tam nie si. Hej, že na čo? Na čo by si tam bola? Však ty nevieš. A teda sa to netýka toho, že jej vzdelania alebo toho, či bola naozaj zdatná v tých matematických výpočtoch, ale ona bola veľmi zvedavá a asertívna a ona tým prekvapila aj svojich nadriadených, že ona bola naozaj, že sa pýtala, lebo ona potom spomínala niekde, že tie ženy robili iba to, čo im bolo povedané v tej NACE, vtedy v tej NACE a nepýtali sa ani úlohe, nevenovali žiadnu ďalšiu pozornosť a že ona sa pýtala, že chcela vedieť vlastne prečo a po iba 2 týždňoch bola vtedy tá Johnsonová preložená z afroamerického počítačového tímu do Langleyho divízie leteckého výskumu, kde, ako vravíš, sa presvedčivo presadzovala na tých meetingoch, na tých stretnutiach a získala teda za seba také ďalšie zodpovednosti, také ďalšie povinnosti jej pribudli a dosiahla úspech aj napriek ťažkostiam doma, pretože si zober, že ona nastúpila v roku 1952 a v 56. jej manžel zomiera na nádor mozgu. A teda na nádor na mozgu a ty máš 3 dcery. Pekne. Takže, má 35 rokov. Áno, takže jednak si mladá, jednak si kapacita podľa mňa v tom obore, čo robíš. Žiješ v takejto divnej, segregovanej proste spoločnosti. A máš brutálnu zodpovednosť. A máš obrovskú zodpovednosť. To je čo? To sa potom dostaneme k tomu, že počítaš, všetko ona dokázala vypočítať. Vesmírna raketa niekde, akože to není, že tak som sa pomýlila, nemáte 5 rokov v škole 6. Hej, no, alebo ja proste, keď som zabudla zaúčtovať doklad, doučtujem ďalšom mesiaci. To je akože naozaj zodpovednosť úplne neskutočná. Brutál. A to musíš preto žiť, aby ťa toto bavilo, že napriek tomu, že tam máš len také prekažky a proste správajú sa k tebe tak, ako sa správajú, tak ty proste aj tak ideš a počítaš to. Vieš, že... No podľa mňa postupom času nadobudla aj takéto sebavedomie a vedela, čoho je hodná. Že proste naozaj, aj keď potom to asi spomenieme, že prišla éra počítačov, no v tej dobe počítačov, nie takých, akých poznáme teraz, tak aj tak ona nestratila svoje miesto, ona nestratila svoje zamestnanie. Aj napriek tomu, že prišli počítače, tak bola taká dobrá. Však to mi to tu vyhľadalo, že nejaký John Glenn, keď že to bude nejaký astronaut alebo niekto, tak si jedného roka normálne dal u nej... Prvý Američan, ktorý obletel Zem. No vidíš. To mám poznačené. Áno, ja vlastne to tu mám, áno, na palube Friendship 7 sa stal prvým americkým astronautom na obežnej dráhe Zeme, tak on si dal presne tento elektronický výpočet ešte overiť u nej, že si ho dal prepočítať ňou. Áno, on odmietol letieť, pokiaľ Katherine Johnson nepreverí čísla. Ručne, lebo neveril počítaču. Lebo neveril počítaču. Stále, ja som sa napríklad zase... Vidno, že to je stará doba, pretože ja napríklad, keď som bola na školení Excelu, tak my sme sa celkom dosť uchcávali na tom, že nám ten pán školiteľ rozprával, ako jedna pani bola u neho na školení a on sa potom za nejaký čas ozval, že teda ako to funguje, že či jej to školenie pomohlo. A ona, že áno, ale že stále sem tam zoberie kalkulačku a prepočíta, či je to ten Excel dobre vypočítal. A že on sa na tom tak nasmial, že proste on verí viacej Excelu ako sám sebe, že on proste by si skôr myslel, že hodí do kalkulačky niečo zlé. A že skôr uverí tomu, čo vidí v počítači a pani proste skôr verí tomu, čo vidí v tej kalkulačke, čo sa tam proste naťukala. Takže pre mňa je to také, že neuveriteľné, ale zase chápem, že keď dovtedy to robili len ľudia a všetko to vychádzalo a naozaj v tom boli dobrí a potom zrazu príde nejaká elektrická krabička, ktorá ti niečo vypluje, tak proste, že mali v nej takú brutálnu dôveru. To je akože extrém. No a tento John Glenn, čo si ho spomínala, tak to je taká jej najznámejšia práca. Keď v 62. ručne overovala
výpočty trajektórie toho orbitálneho letu. To je rok 1962. V 1961, čiže rok predtým, možno sa v tom niekto bude orientovať, alebo niekomu budú známe tie mená, vypočítala trajektóriu pre prvý americký suborbitálny let astronauta Alana Sheparda. Freedom 7. No, tak ako možno to niekomu bude niečo hovoriť, alebo možno o tom bol nejaký dokument, alebo nejaký film. Ja som zase pole neorané. A ja, to. Že nič. V 69. a to asi len kvôli názvu, prispela k výpočtom pre misiu Apollo 11, vrátane navigácie návratu z mesiaca na Zem. Ja si neviem predstaviť, ako mám vypočítať. To je najvyššie. Nemôžeš klamať v životopise. Že niečo vieš? Pretože oni ťa tam poslali a povedať. Tam zomrú všetci. Takže, ako rýchlosť ty, že čo? Ako vypočítate let návratu z mesiaca na Zem? Absolútne. Ja si to absolútne neviem predstaviť. Akože, sorry, ale ja doteraz nechápem, ako mi príde SMS-ka do mobilu. Hej, čo si budeme klamať. Nechápem, ako funguje foťák. Ja aj foťák? Doteraz nechápem, ako funguje foťák. No, o tom si môžeme dať epizódu. Také dve tupelá. A to máme otca, ktorý akože je elektrikár. Reálne sa snažil. Pokúšal sa mi to vysvetliť, ale proste akože on mi to povie, ale mne to proste mozog nepojme. No a potom prídeš jedného dňa do roboty a počúvaj, Katka, tuto vyrátaj, chalani idú na mesiac a naspäť. A ty, že jasné, počkaj, daj mi nejaké papier, pero a koľko obedov si ma ho zabali. Chápeš? A ono, no presne. A oni, Katka, tuto je počítač. Nie, nechaj ma, počkaj, tuto mi daj tušku a idem. No ale ja si myslím, že ona vedela, že presne miesto a nie, že tuto cirka 2 kilometre plus minus, tuto niekde dopadnú. Chore. Nechápem, ako fakt, akože ako môže niekto učiteľka matematiky a nahradiť počítač. Si vezmi, že my teraz ideme do doby, kedy sa ľudia boja, že ich nahradí počítač a tam bola doba, že ona nahradzovala počítač. Dlhé roky, naozaj. Ja prebehnem teda ešte to chronologicky a potom sa môžeme prevrácať k ostatným veciam. Ktorí si dajú do kalkulačky, že 3 plus 7, reálne. Alebo 10 krát 1. Ale to môže byť tým, že už sú tak prepracovaní, že už neveria tej svojej hlave. To není tým. Nie? Ja som si myslela, že hej, lebo že občas proste vieš, a náročnejšie výpočty, nie 3 plus 7. Nie, reálne. Ale že vieš a... Reálne som bola aj pri tom svedkom, keď sme niečo sa riešilo a proste som videla, ako tá baba zbala tú kalkulačku a no ma to nahádzalo do tej kalkulačky a potom jasné, že keď jej vybehol ten výsledok, tak si uvedomila, že aká je dupa. No alebo si neuvedomila proste v rýchlosti, že to bude strašné... Ideme to obhajovať? Čísla. Reálne ideme obhajovať niekoho, kto počíta 3 plus 7. Pani Katherine Johnson, vraciame sa k nej, odišla do dôchodku po 33 rokoch práce v NASA. Počas svojej kariéry publikovala 26 výskumných správ. Takže alebo spolupublikovala. Tak, toto je vlastne skrátke jej život a teraz si budeme rozprávať také tie perličky, čo všetko získala, ako bola ocenená, samozrejme, že či bol o nej nejaký dokument alebo nejaký film a tak, aby sme tak do tej polhodinky sa zmestili, čiže hodina, lebo my to nestihneme do polhodiny. A ešte k tej segregácii, neviem, mám pocit, že sme rozmaznané. A neviem, prečo sa kamera rozhodla, že budeme rozmaznané. Asi si povedala, že budeme krajšie, keď budeme rozmazané. Aha, už je ten čas? No dobre. Tak, poďme na to. Ešte k tej segregácii som tu mala poznačené, že vlastne jej výpočty boli často publikované pod menami mužských kolegov. Pod menami mužských kolegov. Pretože ženy, a už vôbec nie afroamerické ženy, sa neuvádzali ako autorky. To znamená, že ona aj keď niečo vypočítala dobre a dosiahla to, tak proste oni tam dali meno nejakého iného človeka, len pretože to bol muž a nebolo to afroamerická žena. Takže to ešte v rámci toho, že ju to stále neprestalo baviť a aj tak išla a valila a dokázala toho. Obdivujem. Ja by som na to asi nemala nervy. No, k tým oceneniam. Jednak ocenenie, ale ja by som chcela ešte v tom 1958, keď ju poverili, teda, že má dostať človeka do vesmíru a naspäť, hej, lebo to je len tak, že halabala, sadni a ideš. Pre Johnsonovú sa výpočet vesmírneho letu zredukoval na základy geometrie. To už ja vôbec nechápem.
Ja viem, že nejaká kružnica, tam sme skončili. Počiatočná trajektória bola parabola a bolo ľahké predpovedať, ja už neviem, čo je parabola, kde sa v ktoromkoľvek bode nachádza, povedala pani Johnsonová. Na začiatku, keď povedali, že chcú, aby kapsula pristála na určitom mieste, sa snažili vypočítať, kedy by mala štartovať. No a tá pani Johnsonová im povedala, že nechajte ma to urobiť. Povedzte mi, kedy to chcete a kde chcete, aby pristála a ja to urobím naopak a poviem vám, kedy máte vzlietnúť. No a v dôsledku tohto, že proste ona, ja neviem, ona bola proste brutálna kapacita, tak na jej plecia padla úloha vykresliť trasu pre cestu toho Alana Sheparda do vesmíru. Prvú v americkej histórii. Akože halo? Prečo chceš mať takéto niečo na zodpovednosti? Ja neviem. Pani nestačili 3 deti. Fakt. Ale ona musela byť brutálna kapacita. Ja si neviem predstaviť, či sa tak extrémne vyhýbam nejakej zodpovednosti, alebo čo, ale neviem si predstaviť proste toto si zobrať na krky, že dajte ja vypočítam niečo, čo doteraz nikdy nikto nevypočítal. Potom vypočítavala obežnú dráhu okolo Zeme. Hej, že tam sa to vyžadovalo ešte zložitejšie výpočty, pretože musíš zohľadňovať gravitačnú silu nebeských telies. Hej, akože úplne, že šuvix, že ešte aj tu nejakú gravitačnú silu nebeských telies tam ideš zohľadňovať. Nemôžeme nejak, že si zoberieš nejaký... Ale v tej dobe, krokomera obídeš Zem? Keď robili toto, tak už začali používať elektronické počítače. Ale tá úloha sa nepovažovala za dokončenú, kým nebola pani Johnsonová povolaná skontrolovať fungovanie tých strojov a až to dalo zelenú, že dobre, poďme na to. Johnsonová to skontrolovala. Johnsonová je taký pani. Excel. To si aká pani. To je extrémna. No skús teraz tie ocenenia, ja sa tu ešte pohradkám. Môžeme, nech to stihneme, lebo akože není ich veľa. A hlavne, čo som sa dočítala, že ona nebola uznávaná vôbec, ani celkovo tieto jej úspechy neboli zaznamenané, až dokým... A teraz ma šľahne. Nie, mám. Zmenilo na UNNDBH. Áno, to presne, jej zásluhy neboli 7 UNNDBH. A to malo byť, že jej zásluhy neboli uznávané. Až do nedávnej doby vlastne, kým nevyšla kniha Hidden Figures, a potom následne z tej knihy bol vlastne urobený film v roku 2016. A tá kniha aj s tým filmom priniesli vlastne verejnú pozornosť práci Katherine Johnsonovej, jej kolegyni Mary Jackson a Dorothy Vaughan. Ja neviem, či to čítam dobre, hej, akože Vaughan sa to píše. Takže je to volá sa to, že Hidden Figures po slovensky, že vraj skryté postavy, hej, americký sen a nevyrozprávaný príbeh. Neviem, nepokúšala som sa nájsť, či sa to tak volá, tá kniha, takže neviem úplne presne, ale... Ja som našla tiež, že sa to volá iba skryté postavy. Aha, napísala to každopádne Margot Lee Shetterly, takže môžete si skúsiť pozrieť a prečítať. Podľa mňa by to mohlo byť veľmi zaujímavé čítanie. Áno. Myslím si, že by to stálo za to. To si môžete zapísať do knižnice. Alebo aj ten film, kto nerad číta, tak možno film. No a už teda ideme konečne na tie ceny, alebo teda ocenenia. No. Tak získala Presidential Medal of Freedom, čiže voľne preložené prezidentské medailu slobody. Áno, v roku 2015. Inak si všimnite, ako fakt všetky tie medaile sú až rok 2015 a vyššie. Že proste fakt reálne dovtedy ako keby neexistovala. Potom dostala Silver Snoopy Award v roku 2016, NASA Group Achievement Award v roku 2016, Congressional Gold Medal 2019, v deň jej umrtia v roku 2020 NASA pomenovala farmu výpočtového centra v Langley po nej. Volá sa to Katherine G. Johnson Computational Research. Dobre som to prečítala? Ty si sa tam napísala. Computational, áno. Computational. To som sa dostala. Áno, pardon, Computational Research. Computational. Facility. Jaký tam máš? Ja tam mám, že september 2017, keď mala 99. Že vtedy otvárali... Aha, to bola nová výskumná budova. Nie, v deň jej umrtia. Deň. Že
ona otvorili to 2016-17, ale v ten deň, kedy umrela, ale v roku 2020, ako keby na výročie jej umrtia, tak ju pomenovali. A potom ešte tam patrí National Women's Hall of Fame, teda vstup do National Women's Hall of Fame, teda niečo ako ženská sieň slávy. Áno. Alebo, áno, sieň slávy. A potom National Aviation Hall of Fame. Ona očividne viac tých ocenení získala po svojej smrti, alebo už ku koncu naozaj, že v 2015 už ku koncu života. Ale ja mám poznačené, že Johnsonová získala za svoju prelomovú prácu množstvo ocenení a medzi nimi je cena NASA, Lunar Orbiter Spacecraft and Operations Team, takže asi niečo vďaka tej NASA z roku 1967. A označenie matematička roka 1997 a potom ešte nejaké ocenenia od Old Dominion University, West Virginia Matematička roka 97, matematička 10 ročí, 60, či kedy tam začala robiť, až po kedy zomrela. Áno. Akože halo. No a najvtipnejšie na tom je, že vy máte takýto poprdalý život, proste naozaj, že... A peňaží nikde. Prinášate takýto prínos a vás z toho netrafí šľak. Vy zomriete, keď máte 101 rokov. To je milé. To je super. A prečo by mal z toho trafiť šľak? Ona ešte na dôchodku, tu som si videla, že ona ešte na dôchodku slúžila pre NASA ako kľúčový človek a pomáhala rozvíjať program raketoplánov a Satellite Earth Resources Satellite. Ona išla na dôchodku v roku 1986. 86 a narodila sa 18. No môžeš to zatiaľ počítať. A ja pozerám sa, že čo by som tu ešte také mala. Aha, ja som chcela ešte, asi už budeme pomaličky končiť. Touto pani, neviem, či ešte mala niečo. To nie je zase až také. Nie. Nestačí ti? No, že či si ešte nemala k nej niečo, lebo ja som si potom pozerala niečo o tých výpočtoch, ako sa počítali. No a ja by som skončila, hej, lebo ona počítala, že s pomôckami, s akými počítala, že knihy, logaritmické pravítka a mechanické kalkulačky. Gratulujem. Hej, a to je, že celé. A tam sme skončili. Mechanická kalkulačka, to je to, čo poznáme, alebo to je ešte niečo ešte zase predtým? No, mechanické kalkulačky. To bude niečo medzi kalkulačkou a počítadlom. Napríklad Frieden alebo Monroe, to neviem. To sú nejaké značky. Potom používala nejaké grafy, ručne kreslené trajektórie, aby tí vedci videli, že kde sa raketa bude nachádzať v konkrétny čas. A logaritmické pravítko je nástroj na rýchle násobenie a delenie. No. Tam by som asi uzavrala túto tému. Potom to počítaš nejakými diferenciálnymi rovnicami na základe balistických a orbitálnych trajektórií. Tam som asi že skončila úplne. Pre mňa ako pre človeka, ktorý odišiel a nedokončil vysokú školu kvôli matike, tak je toto asi, že tak sme skončili. Čínština preložená. Ale skúste jednu vtipnú vec. Napíšte tam, že ako sa počítali dráhy letu počas éry Katherine Johnson. Chcem príklad. Napíšte tam, ten príklad. To pani Mária myslí tam do ChatGPT, samozrejme. Čo som zase povedala? Napíšte tam. Ja som myslela AI, no dobre. Tak som myslela, že zadajte AI túto vec a keď vám vypluje ten vzorec, že či budete chápať. Tak vás vypluje. No, lebo ja som nechápala. Takže akože ja si myslím, že o tejto pani by mali vedieť viacerí. Prosím vás, naštudujte si niečo o nej. Prečítajte si tú knižku, alebo ak nemáte čas a chuť, tak si pozrite film. Naozaj sa to oplatí o tejto pani. Naozaj je hodné vedieť. Áno. Už som nepovedala tak. Nepovedala si tak. Takže prajeme vám krásny týždeň. Lajkujte, komentujte, zdieľajte, šerujte. Teraz som to konečne povedala ja. Áno, lebo väčšinou to hovorím ja. A ak viete nejaký výpočet zaujímavý, tak nám ho kľudne môžete napísať do komentáru a budeme hádať, že čoho to je výpočet. Ale naozaj zaujímavé, nie že tam dáte nejakú trapošinu, čo sme sa učili. Nie, že 3+7, lebo to vieme dať do kalkulačky. Nie, že také naozaj. A my budeme hádať, že čo to je za výpočet. Na čo budem používať logaritmické právitko napríklad. A nezabudnite ešte, a teraz nás nakoniec tá kamera zaostrí, aby ste nás nakoniec videli, aké sme čači. A ešte som chcela, že nezabudnite pozerať aj náš Instagram.
Aj tam pridávame Nie sú tam veci. výpočty, nie sú tam také asi zaujímavé veci, ako by vedela vypostovať pani Katherine Johnson, ale my sa snažíme. Robíme, čo môžeme. Nebudeme tam dávať žiadne diferenciálne rovnice. Presne tak. Také jednoduchšie. Takže majte ešte pekný týždeň. Aj deň. Alebo večer. Kedykoľvek. Vlastne celý život majte pekný. Presne. Buďte pekní stále. Ahojte. Pa, pa. Pa, pa.